Tu na pôde Nitrianskej župy chcem poukázať na úspechy, ktoré sa podarili novému županovi dosiahnuť a ktorý môže byť inšpiráciou aj pre ostatné samosprávne kraje vo vzťahu vláda, župy, mestá a obce. Nitrianska župa pomohla všetkým obciam a mestám v ich kraji, to znamená 354 obcí a miest v ich regióne dostalo jednotnú sumu 5 000 eur na riešenie ich zložitej finančnej situácie. Odznelo tu, ako sme pomohli samosprávam v sume 5 000 eur. Musím povedať, že naozaj tie samosprávy to uvítali veľmi intenzívne. Dokonca sme toto všeobecne záväzné nariadenie na ostatnom zastupiteľstve rozšírili o podporu mládežníckeho športu na pôde jednotlivých samospráv. Všetkých viac ako 300 registrovaných klubov od 1.1. bude financovaných zo strany Nitrianskeho samosprávneho kraja. Aby ste mali zhruba predstavu, jedná sa o 16 531 detí. Predseda samosprávneho kraja, pán Becik, spolu so zastupiteľstvom zhodli na tom, že budú poskytovať obedy zadarmo všetkým deťom na stredných školách, ktoré sa jednoducho nachádzajú v nejakej tiesni, núdzi alebo splňajú podmienky na poskytnutie tejto dotácie. Začiatkom roka 2024 začneme zásobovať všetky naše zariadenia, či sú to stredné školy alebo domovy sociálnych služieb, zhruba 100 našich zariadení lokálnymi potravinami od lokálnych prvovýrobcov. Sľubujeme si od toho zvyšovanie zamestnanosti. Takisto nezabúda Nitriansky samosprávny kraj na seniorov. Seniori, ktorí doteraz mnohí do určitého veku až do 70 rokov platili plné cestovné v prímestskej autobusovej doprave, majú dnes jednotné cestovné 30 centov. Prioritou je, aby sme to rozšírili, ísť na 0 eur pre každého seniora, ale rozšíriť to aj pre, čo sa týka na pomoc našim rodinám, aby každé jedno školopovinné dieťa takisto cestovalo zadarmo. Nitriansky samosprávny kraj našiel spôsob a dofinancoval napríklad ambulantnú pohotovosť pre deti a dorast v Nitrianskom samosprávnom kraji tak, aby bola táto pohotovosť k dispozícii všetkým, ktorí túto službu potrebujú. Zároveň pomohol dofinancovať dodatočnými zdrojmi lekárov a sestry slúžiacich na detských ambulantných pohotovostiach v celom kraji. Naozaj chcem za to veľmi pekne poďakovať, pán predseda, pretože takto sa správa župan, ktorý pochádza zo sociálno-demokratického prostredia a je srdcom lavičiar, a za to som naozaj veľmi vďačný.